Takže ste sa dobre naladili, hej? Teraz máte tréningy 2 dní, no a potom príde už Švédsko, ktoré ste príprave teda zdolali 6-2, ale teraz to v semifinále svetového pohára asi bude iné. No bude to určite niečo iné. Hrali sme s nimi, vieme, čo od nich môžeme čakať, ale musíme sa na nich poriadne pripraviť. Predsa len bude to niečo iné ako v tej príprave a oni už sú rozhoratejší, my takisto. Takže bude to zaujímavý zápas. My sa môžeme spoliehať na Haláka, ale takisto Švedi majú v bránke stenu, ktorú koniec koncov sám dobre poznáš z New Yorku. Čo by mohlo platiť možno na neho? Je to brankár svetových kvalit. On má tendenciu trošku byť vnútri bránke, moc nevybieha. Nič, no staré pravidlo, černáve spukov na neho a trošku mu zaclonil z tej bránky, aby to nemal jednoduché tam a snažiť sa zatlačiť pre bránku. Takže hovorím, je to výborný bránkár, ale musíme mu to znepríjemniť. Štatisticky veľa golov nepadá v presilovkách na tomto svetovom pohári, ale teda je pravda, že tým Európy ich nemá teda bohvie aké, takže aj na tom trošku pracujete? Áno, tie presilovky sú veľmi dôležité. Je to trošku prekvapenie, že tie goly veľa nepadajú a teraz v presilovkách, ale musíme to potrénovať a lebo môže to byť kľúčový moment zápasu. Ty si sa presunul v tom zápase proti Kanade do prvého útoku. Plánuje to tak zostať? Teraz sme trénovali inak. Trénovali sme, ako sme hrali tie posledné zápasy. To znamená, že som bol s Sukarolom a s Nilsenom. Ale tak ten zápas má 60 minút, takže v tom zápase sa to môže pomiešať hoci ako podľa toho, ako budeme hrať, ale ideálne by bolo, keby dohráme ten zápas, ako sme začali, to znamená, že sme hrali dobre a verím, že vyhráme. Možno ešte na záver taký, hrá sa to vo veľmi dobrom čase, čo sa týka Slovenska o 7 hodine večer, takže ľudia to aj budú teda pozerať, sú na to nažavení. Možno máš nejaký taký odkaz, alebo sledujete to, že aj s tými dobrými výkonmi, že naozaj sleduje aj tá stúpa, tá sledovanosť na tom Slovensku, aj ošiel? Áno, som rád, že to ľudia berú takto a samozrejme, keď sa vyhralo pár zápasov, tak sledovanosť sa zvýši. Verím tomu, že ľudia sa budú pozerať a budú držať palce. Študovali ste švédske zápasy, ktoré hrali predtým? Čo na nich bude platiť? Pozerali sme si nejaké veci, čo týka presilovky a zajtra budeme mať ďalšie meetingy ohľadom 5 na 5 a oslabovie.